Momentálne by sme vykonali preventívny posyp, keďže cez deň sú teploty plusové, k večeru teploty klesajú na 0 alebo mínus. Máme niektoré úseky, na ktoré nezasvieti slnko alebo vysakuje voda. Potrebujeme ich presypať, ošetriť. Naložené máme cca 6 tón soli. Využívame aj iné materiály, ako je napríklad inert, čiže frakcia 4,8, štrkodrť. Štrkodrť sa využíva hlavne na úseky, kde sa nachádzajú vodné zdroje. Sol používame na cesty 1., 2., ale aj 3. triedy. Mimo vodných zdrojov sol účinkuje do teploty minus 7 stupňov. Nad minus 7 stupňov používame solmak alebo potom prímes solánky vlhčeného posypu. To je rozmiešaná vrecovaná sol s vodou, ktorá sa pomocou čerpadla primiešava na rozmetadlo gusoli. Pri snežení alebo nejakých kalamitách sú prioritou cesty 1. triedy. Cesta 1. triedy, o ktorú sa staráme, je cesta 1/66, čo je cesta od cementárny na Brezno. Potom je to cesta 1/59, to je Ulanka až Korytnica, čiže horský prechod do Novaly. A cesta 1/14, to je horský prechod Šturec. Potom, keďže si ošetríme cesty 1. triedy, prechádzame na cestu 2. triedy, nakoniec na cestu 3. triedy, pri ktorých není taký dôležitý ten čas. Pravým prioritou sú cesty 1. triedy.